Poviem ti, ako to bolo. Fajn. Lietadlo pripravené k odletu. Tam pôjdu aj títo. A batožina? Stopneš to? Stopni. Nevieme ísť von, nejde mi to. Musíme zachraňovať. Takže toto sa uvoľnilo. Pani kapitánka. Ona dýcha. Tak to je. Aspoň, že je v poriadku. Kedy niekto? Konečne ste tu. Promiňte, ale rýchlejšie, to nejde. Smeruješ. Iba ďalšieho. To tadlo je fakt ťažký. A ja za to môžu? Bože. Už sme tady. Môj Bože. Pomôžete im? Pravo. Idem Musíme zachraňovať. Rýchle. No nie, ešte niekto tady? Ja? Tady? Niekto? Tady? Dobrá. Bože môj. Toto nepôjde. Nežijú? Tá panda nežije, ale toto... Ach jo. A aspoň tento. A to ešte... Vy dvaja nie ste mŕtvi, že? Nie. Nie. Je mi ich tak ľúto. Ani ten tretí? Nepomohli sme im. No, čo už? Robili sme všetko, čo sa dalo. Ach jo. Už im nepomôžeme nijak. Bolo to strašná udalosť. Veľmi ľúto. Jaha. Keby sa toto stalo s mojimi rodičmi, tak neviem, čo by som robila. No, moji rodičia nezomreli nehodou. Bola to náhoda. Normálne? Alebo prirodzene? Moja mama bola lekárka. Vieš, Neviem. no, zabili ju môj otec, zastrelil ju. Prepáč, skoro som odpadla. A potom zistil, že to strelil na ňu a to nechcel na ňu. A tak spáchal samovraždu. To máš teda rodinu. Čo už, moja zomrela nehodou. A odtedy som sa už na to miesto nikdy nevrátila. Nikdy. Povedal som, že musím ísť preč. Tak môžeme aj zmyslieť na niečo iné?
Ukážeš mi, kde bývaš? Fajn. Počkaj, musí to dovoliť kráľovna. Wow, tu bývaš? Áno, ale zatiaľ počkaj. Fajn. Zatiaľ sa tu pozhováram sama so sebou. Prepáč. Už som odpadla hneď, ako som to videla. Tak idem. Fajn. Tak. Promiň, toto bola jedna facka ode mne. Tak, nesníva sa mi to. Fakt žije v tom obrovskom kráľovstve. Tam som vždy chcela bývať, alebo pracovať, alebo mám vlastnú izbu. Ale ani rodičov, nemám nikoho. Je to strašné. Kedy přijde? Už si tu! Musíš ísť aj ty. O, to je povolení? Áno. Vovnútru. Že toto je tvoja nová kamarátka? Áno. Kamarátka. Hovorila si niečo, Sunset? Nie, vôbec nič. Ja som... Tak môže prísť k nám na návštevu mne do izby? Samozrejme. Priateľstvo nezakazujem. Môžem vám dať darček? Samozrejme. Ale nie je to nutné. Toto? Je nádherné. Ďakujem ti. To vyskúšam. Patrilo to mojej mame. Patrilo? Tvoja mama už nežije? Zomrela nehodou lietadlom. To mi je veľmi ľúto. A nerada na to spomínam, tak to radšej posuniem ďalej. Dobre. Tak môžeme ísť do tej izby? Samozrejme. Izba. Wow, to je pekná izba. Škoda, že ani ja takú nemám. Ale je dosť malá, by som povedala. Ja mám ešte menšiu. Buď rada, že máš aspoň toto. Ja žijem v takom hnusnom prostredí. Dáš si pratlík? Mňamiky, mňam. Už je v bruchu. A nechceš si vyskúšať moju mašňu? Budem to vyzerať aký idiot? Určite nie. Teda... Podľa mňa ti pristane. No tak... Budem to vyzerať pekne, okej. Tak ale nečum na mne. Fajn. Poľaž. To je toto. Zatiaľ môžeš niečo rozprávať. Teraz, ako sa voláš a tak ďalej. Som zvedavá. Ako to bude vyzerať? Už idem. No, ale to tak nie. Tak dobre, musím to skúsiť na druhý pokus. Bože, nic nepochopí. Daj si to iba na jedno ucho. Prepáč, nie som dobrý matematik. Vyzerám v tom ešte horšie. Ale tak sa to nedáva! Si zlá kočička, keď na kočičku žeš. Ukáž, pomôžem ti. Keď sa pozerám na tvoju izbu, moc teda toho není, ale ja mám ešte horšiu. Takže nemám ti čo závidieť. A predtým si mi závidela. To čo bolo? Kašli na to. Ty si bola v Egypte? No, precestovala som veľa s kráľovnou. Aj New York? Áno. Aj France? Paríž? Ja ti tak závidím. No vidíš. Nič som nepovedala. Toto je a čo je toho vlastne za miesto. To sa asi lidi mysleli, že som tak nová. Tá mašľa ti nedrží. Tak si ju ani nebudem dávať. Čo? To je to! Čo kto je? Kto ste vy? Otázka, ako si sa sem dostala?
Prepač. Prešla som cez takú nejakú bránu. Počkať, a dovolila ti to kráľovna. Kráľovna Celest! Tohle Čo sa je... deje? Vy ste jej dovolili sem ísť? Neprišla za mnou. Nevidela som ju. Čo tu robíš? Iba... Kde to som a čo je toto za mesto? Ach, bože. No, nevšímaj si to. Proste odíď a... A to hneď. Áno. A to hneď. Pokiaľ tu nemáš čo robiť, tak tu ani nič nerob. Čo som to vlastne povedal? No, to je celkom nepekná príjemnosť. Kráľovná, viete, čo ste povedali? Povedala by som, že blbosť.